za náhama môj najmilší istý. Roztrhla sa naša verná láska, zabudla sa naša ľubosť. Nič to preto, nič to za to, že sa aj rozprávala. A Pimku si potom chodite načapovať. Ako vieš, že my pijeme veľmi. Ako ti ho všetko vieš, že im nepohrdneme. Na zdravie všetky. Na tie dobré zvyky a obyčaje. Áno, áno. Aj tebe? Chceme ísť ukázať. To je Elisa. Ahoj. Pozdraviť sa. Ste prišli aj vy. Na zdravie. Na zdravie toho Brežianskeho Hrnčianskeho dvora. Nech sa zadarí akcia. Musí počas si. No, v pohode. Vydrží dneska. Ešte mladé, tu máte to pivečko. Ďakujeme. Troška na hám. Som veľmi rád, že sa tu takto stretávame v takomto pre nás už ušom kruhu. Aby som povedal, medzi nami už známe tváre. Známe tváre, ktoré niečo pre folklór a pre zachovanie tradícií v obci Brehy spravili a neustále robia. Stretávame sa tu dnes na pozvanie manželov Ševčíkových, ktorí aj v tomto roku po ústupe tejto nešťastnej korony znovu otvárajú Hrnčiarsky dvor, Hrnčiarske múzeum so všetkými exponátmi, tradíciami obce a samozrejme so svojou nekonečnou pohostinnosťou. Po mojej lavici najlepší hrnčiar na Brehách, pán Janko Fiala, ktorý má nezanedbateľnú tradíciu. Kaška, ty so mnou nesúhlasíš? Ty mi vyhrožuješ? Širšie obzory, nielen na Brehách, ja by som povedala široko ďaleko. No, ďakujem, že si ma doplnila. Ale je tu, by som povedal, jeho levý podiel, že to Hrnčiarske múzeum vnútri s exponátmi vyzerá tak, ako vyzerá a má na tom, by som povedal, podstatný podiel, že aj Hrnčiarska pec, ktorá je tu vo dvore, znovu ožila. Takže, ak dovolíte, odovzdám na chvíľočku slovo jemu na pár slov. A potom Ivke Ševčíkovi, pretože to sú tí dôležití ľudia, ktorí tu musia byť. Pohybujem sa vo viacerých miestach v celom okrese alebo v celom aj v kraji a snažím sa rozdávať toto remeslo mladým, hlavne mladým, aby to nezaniklo. Takže deti rady chodia ku mne a mávam aj kurzy rôzne. Teraz bola tá korona, takže sa to troška utíšilo, ale už to znovu začína, takže malo by sa to rozbehnúť. No. Takže ja vám prajem príjemný pobyt a dobrú náladu. Tak ja už len na záver. Cítite sa u nás dobre. Pozrite si naše múzeum, nejaké veci sme tam pre vás pripravili a využite naše pohostenie, ktoré sme tu pre vás pripravili. No a vítam tiež na dvore našu dobrú partiu s spevackou skupinku Hronka. A takisto aj chlapcov z muziky Pala Škodu, ktorí nám tu niečo zahrajú a spríjemňujú nám tie chvíle, ktoré tu strávime.
vočku, pre seba aj frajer vočku. Na hrčiar ten Bela pije na zlosti, za ženu bije, na zlosti, za ženu bije. Lopný strom pod vočku, káčičke tá. Už máme vyše 200 očí. No. Či je to nie najkrajšia vec, keď milujem toho, keď je svoj celé, ktoré období jediným pracovným materiálom rotárov bol drôt. Pomocou neho opravovali mineria, ale zhotovovali aj svoje prvé výrobky. Najskôr len haftovali, teda len spájali časti pukutého riadu. Putovali od dediny k dedine a hlasitým vyvolávaním ponúkali svoje služby. Nastal útlom vo výrobe a postupne zánik hrnčiarstva na Slovensku. Naše krátke putovanie dejinami hrnčiarstva končí. V tejto chvíli vám ešte ponúkame malú prehliadku predmetov vystavených v expozícii múzea, ktoré pochádzajú zo súkromných zbierok obyvateľov obce Brehy. A prajeme ešte príjemne prežitý deň. Nachádzate sa v objekte kultúrnej pamiatky v Remeslavu Čistý. Súčasťou tejto kultúrnej pamiatky je aj posledná funkčná hrnčiarska pec, ktorá stojí v samostatnom objekte v zadnej časti záhrady dvora. No však áno. Dobre, tak pekný deň a ja pozdravaj Lenku, celú posádku. Janíka. Teraz mi volali, oni sú na... To je nie do televízora. To je jedno. A ty čo sa tu do kuchyne smieš? Ja mám... Ježiš, ty vám povedala. Nerozumiem. To sa stane, že... Thank you.
Dobre. Dobre.